Na rade sú už tradičné kultúrne pozvánky s prehľadom udalostí na najbližšie dni. Isto si vyberiete. Ak nás sledujete v premiére, tak ešte stihnete piatkové uvedenie komédie Aj muži majú svoje dni. Branislav Deák, Ján Jackuliak, Milan Bahul a Gregor Hološka v nej pomôžu nahliadnúť za oponu mužských únikov a pokúsia sa porozumieť ženám. V piatok 13. mája o 19. v Mestskom kultúrnom stredisku. Nedeľné popoludne 15. o 15. môžete stráviť pri posviacke novozrekonštruovanej malej kaplnky Panny Márie na Hrádku. Na posviacku za účasti košického eparchiálneho biskupa vladyku Milana vás pozýva otec Jozef a farnosť Topoľany. Mestský úrad a Mestské kultúrne stredisko pozývajú ženy na program Vďaka vám, venovaný matkám. V pondelok 16. mája o 16. v ňom zahrá Bang Band Jozefa Bankoviča. Do 17. mája si príďte pozrieť výstavu neprofesionálnych fotografov regiónu. Pod názvom Amfo ju prezentuje Zemplínske osvetové stredisko. Piatok 20. mája popoludní bude v Michalovciach na námestí patriť rodine. Pozýva vás naň Klub kresťanských pedagógov a Mesto Michalovce. Počas troch dní sa príjemne zabavíte s celou svojou rodinou pri dobrej hudbe aj pri športovo-spoločenských aktivitách a tvorivých dielňach pre deti. Novinkou v našom meste bude Farmársky deň. V sobotu 21. mája počas celého dňa vás v Parku študentov čaká špičková poľnohospodárska technika, plody našich farmárov, živé zvieratá aj zábava pre veľkých a malých. Vstup je zdarma. Občianske združenie Návraty pozýva na jarný splav Laborca a vodácke preteky. Štartuje sa v nedeľu 22. mája v Homennom a cieľ bude v Strážskom. Ďalší z koncertov v rámci Michalovskej hudobnej jary odohrá štátna filharmónia v Košiciach vo veľkej sále Mestského kultúrneho strediska v piatok 27. mája o 18. Solisti Veronika Holbová a Martin Gurbal zaspievajú árie talianskej opery pod taktovkou Pavla Gata. Vstup je voľný. Na týždeň otvorených dverí vás pozýva Slovenský zväz zdravotne postihnutých a Stredná zdravotnícka škola Michalovce. Od 30. mája do 3. júna si v kancelárii zväzu na námestí Osloboditeľov 77 môžete bezplatne nechať zmerať tlak či hladinu cukru v krvi alebo využiť rôzne drobné masáže. Netradične príďte osláviť Deň detí až 2 dní. 31. mája a 1. júna ožije v Mestskej športovej hale Dino Park. Okrem dinosaurov budú v ponuke aj živé teráriové zvieratá a hady, obávané pavúky a ďalšie príšerky.